Buď 3-krát in. Informuj, inšpiruj, inovuj. Vzdelanie, prácu, život. Nalaďte si frekvencie U3V a inšpirujte sa príbehmi medzigeneračnej digitálnej univerzity. Sériu podcastov s názvom Buď Digi s umom pripravuje kreatívny tím Ústavu celoživotného vzdelávania Žilinskej univerzity v Žiline. Dámy a páni, priatelia, mladí, mladší i starší. Od januára 2025 putujeme digitálnymi vesmírmi. Spolu s hostiami série Buď Digi s umom tvoríme podcasty o tom, ako sa svet technológií otvára všetkým generáciám. Od deepfake po Gemini. Od ambasádorov skúseností po emoji expertov. Medzigeneračné týmy v dnešnom predposlednom podcaste vystriedajú dámy a páni, ktorých na prvom svojho druhu a jedinom projekte na Slovensku s názvom Digitálna medzigeneračná univerzita spájali akademickosť, odbornosť, prístupnosť a hravosť. Každý z nich bol vo svojej téme akýmsi mediálnym sprievodcom dvoch generácií. Vaše dnešné espresso, čaj z byliniek či iný nápoj si môžete ochutiť 6. podcastom. Dámy a páni, na frekvencie Univerzity 3. veku sa dnes s nami naladili a pri mikrofónoch v štúdiu sedia tie a tí, ktorí stoja za našou univerzitou spoločného kliknutia. Pán Michal Kohány, prorektor pre informačné systémy Žilinskej univerzity v Žiline, pani Jana Trabalíková, ktorá bola zodpovedná za metodické nastavenie workshopov a za prípravu facilitátorov skupín, pán riaditeľ Peter Hruška a pani lektorka Michaela Podhorová, obaja zo Strednej športovej školy v Žiline. Dámy a páni, vitajte. Dámy, páni, ktorá témy bola tá vaša? Pán prorektor. Na vás sa obrátim ako na prvého. Ako ste sa cítili na akejsi platforme kľudu a klikov? Takže moje témy boli dve. Mal som vlastne dve prednášky, respektíve dva workshopy. Prvým bol workshop na tému spracovanie informácií a kritické myslenie, kde v zásade sme si s účastníkmi prešli to, akým spôsobom informácie vyhľadávať, nakoľko na internete tých informácií je veľmi veľa. Dajú sa hľadať informácie na Google, na Wikipedii, no a tieto informácie samozrejme treba aj nejakým spôsobom správne overiť, či sú naozaj správne a posúdiť, či sú aj relevantné pre to, čo potrebujeme. Preto sme si prešli s účastníkmi test, pomocou ktorého si vedia tieto informácie overiť a pozreli sme sa takisto aj na fact-checkingové weby, kde si vedia overiť to, že či tie informácie sú naozaj faktické a nie sú vymyslené. Ďalej sme sa venovali aj generatívnej umelej inteligencii, to znamená generovaniu textu, generovaniu obrázkov, hudby a všetkým, čo s tým súvisí. Tá umelá inteligencia ešte nie je dokonalá, častokrát halucinuje, to znamená vymýšľa si rôzne veci, ktoré nie sú úplne pravdivé, no a s tým sú samozrejme spojené aj etické otázky, to znamená otázky autorských práv, zneužívania technológií, ochrany súkromia a ďalších tém. Druhá prednáška alebo druhý workshop, ktorý som viedol, bol zameraný na príležitosti a rizika digitálnych technológií. Tých digitálnych technológií máme veľmi veľa. Pomáhajú nám v rôznych oblastiach, ako sú napríklad vzdelávanie, komunikácia, práca, zdravie, zábava, ale majú takisto veľmi veľa rizík, ako sú napríklad už spomínané deepfakey, kybernetické hrozby, sú s tým spojené rôzne zdravotné rizika, prípadne nejaké odcudzenie ľudí, závislosť. No a venovali sme sa hlavne tým rizikám. To sú vlastne rizika, ktoré sa dajú jedným slovom pomenovať ako sociálne inžinierstvo, napríklad phishing, prípadne šírenie rôzneho malveru.
V tejto súvislosti sme si s účastníkmi prešli to, akým spôsobom si bezpečne nastaviť svoje zariadenia, akým spôsobom sa hlavne na sieti majú správať, to znamená, že ako si majú nastaviť heslo, ako si majú nastaviť nejaké aktualizácie, prístupy jednotlivých aplikácií v mobile, prípadne dvojfaktorovú autorizáciu, ak to ide, no a takisto akým spôsobom majú zodpovedne zdieľať informácie. Čo sa týka mojich skúseností, tie boli veľmi pozitívne, keď na začiatku som veľmi nevedel, do čoho idem, pretože je to úplne iný typ vzdelávania, ale prekvapila ma hlavne dobrá spolupráca seniorov so študentami zo strednej školy. Tešíme sa, že vás prekvapila a pozitívne, príjemne. Áno, pozitívne. Rovnaká otázka pre vás, dámy. Pani Podhorová a pani Trabalíková Janka. Pani Podhorová. Takže mojou témou, alebo teda moja téma boli technologické trendy a AI v našich životoch, kde počas workshopu sme sa venovali 3 hlavným aktivitám, ktoré súviseli prakticky s touto témou. Tieto aktivity boli nielen edukatívne, ale aj často zábavné a inšpiratívne. Presne pri tej prvej aktivitke, tak tam sme sa zamerali na technológiu OCR, čo je vlastne optické rozoznávanie znakov. Snažila som sa okrem tej AI umelej inteligencie teda priblížiť aj trošku strojové učenie v bežnom živote, či už aj pre študentov, aj pre teda seniorov. Rozprávali sme sa o tom, ako strojové učenie funguje v bežnom živote, kde sa s ním napríklad stretávame. Áno, že častokrát si to ani neuvedomujeme a prakticky niektorí možno prichádzame do kontaktu s ním dennodenne. Ako príklad som presne uviedla rozpoznávanie ešpezetky. Napríklad pri Kauflande ideme nakúpiť, rampa sa dvihne, ešpezetka sa zoskenuje. A teda ja som im dávala také otázky, také navádzajúce, že ako si myslíte, že to funguje? Oni vlastne nejako ako tak spolupracovali, tak prichádzali na tie odpovede postupne. Kde ja som im presne povedala, že áno, že najprv to ako už pri tom hotovom modeli, to čo už my máme v reálnom živote, že tá kamera vlastne zostíma tú ešpezetku, tá rampa sa dvihne, vyhodnotí teda, že aká ešpezetka to je a tak ďalej, tak ten model sa teda najprv musel natrénovať na tisíckoch obrázkov rôznych ešpezetok. Áno, rôzne osvetlenie, rôzne tvary, rôzne štáty a tak ďalej. A že teda oni skúšali niečo podobné vytvoriť prakticky s ich vlastným rukopisom a teda prichádzali na to, že ako nedokonalá tá technológia je. Áno, že takto to napríklad dokážeme, že my sme sa vtedy o tom bavili presne tam o nákupnom zozname, áno, že ja už som človek digitálny, ktorý nákupný zoznam si nenapísal na papier dobrých pár rokov, že už všetko mám online a teda, alebo teda v poznámkach v telefóne a ja som im vravela, že kľudne, keď aj vy máte nákupný zoznam, viete si to odfotiť. OCR technológia vám tu krásne vie prepísať, áno, že mne to šetrí čas, lebo presne v telefóne ja si viem už odčiarknúť, nemusím si to vyčiarkovať, že brať si ešte pero napríklad na ten nákup. No a potom tie ostatné aktivitky, tie boli tiež zamerané na tú generatívnu umelú inteligenciu. Tam sme sa celkom zabavili, hlavne z toho dôvodu, že teda tvorili báseň, plagáty a samotne aj teda nejaké vlastné vynálezy. No tam sme sa celkom zabavili, keď teda oni sa snažili používať aj niečo iné okrem chatu GPT. Išli cez Gemini a teda Deep AI. No a tam sme sa zabavili pri jednej básničke, kde vlastne úlohou bolo vytvoriť báseň na tému budúcnosť umelou inteligenciou o pár rokov a teda ako to bude vplyvať na našu planetu. Tak všetci mali veľmi podarené tie básničky. No a potom museli vytvoriť aj vizuál vlastne na základe toho textu. No a nás tam veľmi pobavila jedna báseň, kde AI normálne vytvorila taký plagát, kde odporúčila, že chod si radšej čítať knihu. Takže to nás pobavilo, že vlastne samotná umelá inteligencia niečo takéto vytvorila a nám odkázala. No, ale tak teda pri tých workshopoch ja som chcela nielen poukázať na to, že čo tá umelá inteligencia dokáže a tak ďalej, ale aj na tie nedokonalosti a hlavne z toho dôvodu, že keď tvorili tie grafické veci, tak videli, že nie je to dokonalé, že sú tam nedostatky, sú tam chyby, áno. A akože celú tú skúsenosť, ten workshop, ja som teda s radosťou pozorovala, ako medzi sebou účastníci komunikovali, pomáhali si, navigovali sa v mnohých tých nových technológiách, a teda hlavne asi pre tých starších, tí mladší sa s tým už stretávajú predsa len. Nebali sa pýtať, spolupracovali. No a teda týmto vzájomným ako keby tou spoluprácou vzniklo takéto príjemné prostredie, čiže aj pre mňa to bola super skúsenosť. Tešíme sa, že to bolo obojstranné. Janka, tvoj názor, tvoja skúsenosť, tvoja téma, tvoje témy. Ja som ako lektorka viedla 4. stretnutie, bolo zamerané na uvedomovanie si sily argumentov.
To znamená, že sme si povedali, čo to je argument, kedy argument je argumentom, čiže kvázi takým nejakým vedecky overiteľným faktom, až, keď to tak môžem povedať. Ale pozreli sme sa aj na takú tienistejšiu stránku argumentovania alebo tvrdení, ktoré využívame ako ľudia, a to na argumentačné fauly. To znamená na rôzne druhy manipulácií, ktoré využívajú rôzne skupiny ľudia na manipulovanie, poviem, tak aj verejnej mienky alebo celkovo mienky ľudí. A sú to veľmi také niekedy nenápadné, tieto argumentačné fauly, a my sme sa ich učili rozpoznávať. Urobili sme to takým spôsobom, ktorý naozaj ukázal, že tí žiaci strednej športovej školy sú veľmi tvoriví, kreatívni, vedia ísť do takých veselých vecí, vedia sa prezentovať spolu s našimi seniormi z Univerzity 3. veku. A totižto zúčastnili sme sa takej našej mini vedeckej konferencie. Tá prvá časť bola vedecká konferencia mínus, sa tak volala, a ich úlohou bolo pripraviť si dvojminútkovú prezentáciu, kedy mali nás presvedčiť o tom, že predmety, ktoré aj mali fyzicky pri sebe, plávajú na vode vtedy, keď. A to také tvrdenie, to také zdôvodnenie, že kedy plávajú, tak malo byť práve podložené argumentačnými faulami. Mohli využiť rôzne, od osobného útoku, od nejakých vágnych, neurčitých slov, mohli sa odvolávať na emócie, na falošné autority, na tradície, zovšeobecňovať alebo dokonca manipulovať štatistikami, takže ten výber bol na nich. Mohli využiť aj rôzne iné, ktoré sme si teda pomenovali, a úlohou ostatných bolo ich spoznať a identifikovať, že toto a toto vlastne využili. Takže hrali sa, keď to tak sa dá vidieť, na takých vedcov. A tá úloha, môžem povedať, že bola aj náročná pre nich, lebo nebolo to jednoduché uvedomelo klamať. Ano? Oni mali ostatných zámerne klamať, využiť nejaký argumentačný faul, ale zvládli to výborne. A môžem povedať, že pre seniorov bolo náročné, ale možno najnáročnejšie práve to, že každý z nich musel niečo povedať verejne. Aj stredoškoláci, aj seniori, čiže museli si rozdeliť tie úlohy, ktoré mali pri prezentácii. No a následne sme mali druhé kolo takej vedeckej konferencie plus, a tam zase si mohli vybrať z 10 najprínosov aj pre človeka. A tu už mali využiť argumenty, ktoré boli naozaj pravdivé. Mohli si pomáhať aj AI a vyberali si z takých pozitívnych prínosov, ako je oblasť zlepšovania zdravotnej starostlivosti alebo rýchleho spracovania objemu dát, alebo pomoci osobám so zdravotným znevýhodnením a podobne. Takže bolo to veľmi tvorivé, veselé to bolo a ukázalo sa, že naozaj dokážu aj presvedčiť, aj prezentovať na výbornej úrovni. Pán riaditeľ Strednej športovej školy v Žiline, Peter Hruška, zažil okrem niektorých workshopov v učebni i rozprávanie generačných tandemov. Prekvapili vás svojimi odpovediami, ktoré nesúviseli len s témami workshopov, ale i s ich spoluprácou so staršími, so seniormi, ale i s ich športom a ich ambíciami? Úprimne som bol veľmi milo prekvapený prístupom našich žiakov. Bolo cítiť, že sa na spoločné aktivity tešia a že sú platnými členmi tých medzigeneračných tímov, ktoré vznikali. So seniormi nadviazali veľmi priateľské vzťahy, ktoré boli založené na vzájomnej úcte a rešpekte. Spoločne sa podporovali, pomáhali si pri riešení rôznych úloh, ktoré im lektori zadávali, a samozrejme zdieľali svoje skúsenosti a pohľad na svet a digitálne technológie v ňom. Ja osobne som sa zúčastňoval najmä na nahrávaní podcastov a môžem smelo povedať, že naši druháci športových IT odborov ma milo prekvapili svojou pohotovosťou, úprimnosťou a názormi, ktoré vedeli prezentovať aj takto verejne formou týchto podcastov. Aj keď zo začiatku mali obavy a nevedeli, čo by chceli povedať,
Vo výsledku prispeli k inšpirujúcim podcastom, ktoré prekvapili nielen mňa, autorov podcastov, ale aj ich samotných. Ich najväčšou výhodou bola schopnosť improvizovať a prichádzať s nápadmi ako digitálne nástroje, využiť vo svojom živote, ale aj vo svojom športe. Verím, že aj pohľad juniorov priniesol poslucháčom týchto podcastov inšpiráciu, ako inovovať svoj život v neustále meniacom sa digisvete. Mne aj mojim kolegom účasť na projekte priniesla nový pohľad na možnosti aj medzigeneračného vzdelávania v podmienkach našej školy. Určite by bolo prínosom aj v obdobných aktivitách pokračovať i naďalej. Ja sa obrátim aj na vašu kolegyňu, pani lektorku v projekte, pani Michaelu. Michaela, sú poznatky z toho projektu, sme veľa povedali, popísali ste vaše aktivity, aké to bolo, aj kolegovia, zábavné, hravé, odborné, niekedy náročné. Sú tieto poznatky, ktoré ste získali nielen z projektu, z tých záverov, ale aj z toho medzigeneračného učenia, transformovateľné do vašej práce učiteľky na strednej škole? No, tak ja si myslím, že samozrejme áno. Už len to, ako tí študenti spolupracovali, že ako sa naozaj tá spolupráca, to také prepojenie medzi tými dvoma úplne odlišnými generáciami vytvorila, tak už len to by sa dalo nejako transformovať. Áno, či už možno zahrnúť nejako možno aj nejako do vyučovania, niečo takéto podobné. Neviem si to predstaviť momentálne, ale myslím si, že pre mňa ako aj lektorku, aj ako učiteľku na strednej škole, taktiež aj pre tých študentov to bola veľmi zaujímavá skúsenosť, príjemná skúsenosť, kde naozaj ja tých mojich študentov, lebo keďže je to moja trieda, sú to moje deti, tak ja ich vidím v tej škole úplne iným, ako keby tým v inom pohľade proste, alebo v inom uhle, pričom tam na tých workshopoch, alebo aj z fotiek, aj z rozprávania, aj na tom mojom workshope, tak som ich videla úplne v inom svetle a v takom naozaj, že dobrom. Aj takí, čo naozaj, dajme tomu, že sú takí loptoši, by som povedala, v tej škole, tak na tých workshopoch boli úplne iní. A ja som práve že za to veľmi rada, že som mala tú možnosť vidieť aj takto. Odkryli sa vám. Áno, odkryli svoje, nepoviem karty, svoje povahy a krásne to rezonuje aj v tých medzigeneračných prácach spolupráci. Pán prorektor, prekvapili, zaujali, možno oslnili vás, študenti rôzneho veku, rôznych skúseností, tak ako tu rozprávame, práve v prístupe ku tým digitálnym témam, ale aj k úlohám na vašich workshopoch? Ako som už spomínal, tak aj pre mňa to bola nová skúsenosť, lebo nemal som skúsenosti s výučbou ani na strednej škole, ani seniorov a duplom som už nevedel, ako si to predstaviť, ako to bude fungovať spolu. Takže ja som išiel tiež možno s takou trošku malou dušičkou na ten workshop, ale nakoniec to vypalilo veľmi dobre. Tí študenti zo strednej školy s tými seniormi naozaj veľmi dobre spolupracovali. Dokonca keď náhodou v nejakej skupine niekto chýbal a chceli sme ich trošku popresúvať, tak oni od tých svojich spolubojovníkov v týme nechceli ani odísť. Držali spolu. No a oni sa celkom dobre vzájomne doplňali, pretože tí mladí hlavne pomáhali tým seniorom s obsluhou tých technológií, takže vlastne aj tí seniori sa naučili, čo ako si nastaviť, ako napríklad zoskenovať QR kód, kde je nejaký odkaz na nejakú webovú stránku. No a seniori samozrejme im pomáhali s tými svojimi skúsenosťami hlavne pri riešení tých úloh, takže potom myslím, že to bolo vzájomné, že učili sa jedni od druhých, každý tým svojím spôsobom. Existuje podľa vás konkrétna skúsenosť, poznatok, ktorý by ste pretavili nielen do ďalšej práce lektora medzigeneračných aktivít, ale i do práce vysokoškolského učiteľa? Každopádne áno, pretože pre mňa to bola zaujímavá skúsenosť hlavne z toho pohľadu, ako tí mladí k tomu pristupujú, pretože je to vlastne generácia, ktorá je odchovaná alebo vyrastá s technológiami. No a oni si dokážu všetko vygoogliť, nájsť, vedia častokrát tie veci používať lepšie ako my, ale častokrát možno nevedia úplne posúdiť tú relevantnosť tých informácií. No a pre nás, hlavne na tej vysokej škole,
Je to možno výzva v tom, že by sme tie zadania mali robiť trošku viacej kreatívne, aby sme tých študentov, ktorí k nám z tej strednej školy prídu, v úvodzovkách neúspali, ale aby sme ich trošku podnietili v nich takú tú zvedavosť a nielen to, ale aby sa zároveň nespoliehali len na to, čo na tom internete nájdu, ale aby si to vedeli overiť a posúdiť, že či naozaj je to, čo našli, či je správne alebo nie. Takže je to každopádne aj výzva pre nás, aby sme aj my možno tie osnovy trošku postavili trošku inak, aby sme aj tie digitálne technológie viacej zapojili do tej výučby a využili to, že tí študenti zo stredných škôl s nimi vedia veľmi dobre pracovať. Janka Kratučko, opýtam sa aj teba. Aj ty si vysokoškolský učiteľ na Žilinskej univerzite. Rezonuješ s myšlienkami pána prorektora transformovať to do vysokoškolskej výučby? Tieto poznatky, tú skúsenosť? Bola by toho výzva, ale určite áno, pretože pre mňa je medzigeneračné vzdelávanie niečím, čo je naozaj prirodzené a mohlo by byť úplne prirodzeným javom vo vzdelávaní. Univerzita 3. veku Žilinskej univerzity v Žiline realizuje medzigeneračné vzdelávanie už od roku 2021. Tými, ktorí nesú pomyselnú fakľu poznania a múdrosti, sú dámy a páni, dobrovoľníci vo vzdelávaní, ktorých s úctou môžeme po rokoch spolupráce označiť Rada vzdelaných srdc. Janka, ty si lektorkou medzigeneračných workshopov na rôzne témy života v spolupráci s líderkou dobrovoľníctva pani Jankou Sňahničanovou. Tými miestami, kam prichádzate, sú stredné školy, základné školy. Na projekte si pracoval ako lektorka s malou skupinou seniorov, ktorí boli v roliach facilitátorov a na spoluprácu na tejto našej univerzite si ich pripravovala ako metodička a didaktička. Stalo sa niečo, čo teba prekvapilo, čo si nečakala, či už zo strany účastníkov, alebo z pohľadu samotného procesu vzdelávania? Povedzme a zdôrazníme opäť vzdelávania v pilotnom, inovatívnom a jedinom projekte na Slovensku s puncom originality? Tak prekvapilo, no. Neviem, či až prekvapilo, lebo musím povedať za našich seniorov, aj za Ústav celoživotného vzdelávania, cez ktorý realizujeme medzigeneračné workshopy, že sme aj boli pripravení, aj neboli pripravení. Na niektoré veci sme boli naozaj veľmi dobre pripravení práve cez tú skúsenosť, niekoľkoročnú, naozaj aj rozmýšľam, že asi 8-ročnú skúsenosť s medzigeneračnými workshopmi. Takže ešte viac rokov? Áno, dobre. Viac, naozaj aj tých 8 rokov. A v čom bolo iné toto stretávanie sa v rámci digitálnej medzigeneračnej univerzity, tak bolo iné práve v tom, že zatiaľ čo keď ideme na nejakú strednú školu alebo základnú školu, na taký ten jednorázový 2-3 hodinový medzigeneračný workshop, tak vieme si všetci predstaviť, že je to také krátke stretnutie, veľmi rýchlo prebehne, áno, a nechcem povedať, že ideme po povrchu, lebo snažíme sa ísť v rámci toho času do hĺbky, ale toto bolo práve diametrálne odlišné v tom, že naozaj tuto bolo 6 tých stretnutí, počas ktorých oni sa stretávali, spoznávali a ty si to tak krásne, Ľubka, pomenovala, že sa odkryli karty. No, a práve na toto sme sa snažili facilitátorov, ktorí boli v každej skupine našich seniorov z Univerzity 3. veku pripraviť, aby dokázali aj to odkrývanie kariet facilitovať v tom lepšom, ale aj v tom takom možno negatívnejšom, pretože tu na každý naozaj prejavil svoju osobnosť. Ano, to znamená, niekedy sa naozaj stalo, že niekto bol netrpezlivý, že bol nervózny, prípadne, že aj nevedel, ako má pokračovať, takže cítil takú neistotu a práve v tom tkvelá úloha facilitátora, aby tú situáciu nejakým spôsobom zvládol, pomenoval. Alebo život je taký. Keď chceme mať vzťahy hlbšie, a to aj vzťahy medzi juniormi a seniormi, spoznáme sa a spoznáme svoje pozitívne a trošku aj tie negatívne stránky, ale každopádne netreba to ani medzi seniormi, juniormi vzdávať, ale snažiť sa s tými vzťahmi pracovať. A práve toto bolo výborné, že toto sa naozaj darilo a bola tam ochota pracovať na tých vzťahoch. Dámy a páni, keďže každý medzigeneračný tím projektu, vy viete najlepšie, mal svoj nick
a predstavil sa ním aj v našich podcastoch. Náš kreatívny tím si dovolil vytvoriť nick pre vás. DD, digitálni diplomati, mediátori medzi svetmi. Milí digitálni diplomati, otázka na záver i pre vás. Jedno slovo, jeden postreh, ktoré si vy ako spolutvorcovia obsahu projektu, ale ktorý zároveň odnášate. Aké bude, pán prorektor? Možno to nebude jedno slovo, ale skôr postreh, že v tom určite treba pokračovať, pretože je to veľmi dobrá aktivita pre všetkých, aj pre nás lektorov, nakoľko sme si trošku rozšírili obzory a vyskúšali si niečo nové. Je to dobré aj pre tých mladých, že získavajú nejaké skúsenosti od tých seniorov a pre seniorov je to vlastne dobré v tom, že tiež sa im trošku otvárajú okná k tým digitálnym technológiám a trošku viac im porozumejú. Janka? Ja som bola takmer na každom stretnutí a keď rozmýšľam, tak pre mňa naozaj bolo vzácnosťou, že som mohla lektorovať a viesť tie týmy vtedy, keď sa zoznamovali, keď sa hlbšie spoznávali, keď prostredníctvom komunikačných kartičiek zisťovali niečo o sebe a keď išli do hĺbky v tých pravidlách komunikácie, uvažovali nad tým, v čom sa im ako týmu darí, v čom by mali akoby vyvíjať väčšiu, takú lepšiu snahu ešte. Takže práve tá hĺbka tých vzťahov pre mňa bola vzácna. A prajem im, aby sa im darilo vytvárať také hlboké vzťahy aj stredoškolákom, aj seniorom, také hlboké medzigeneračné vzťahy. Pani Michaela? Tak ja nemám jedno slovo, ja mám rovno 3. To je zvedavosť, rešpekt a spolupráca. Zvedavosť, tam bolo naozaj vidno, že zvedavosť nemá hranice. Áno, není to hraničené vekom. Každý z nich bol ochotný skúšať nové veci, učiť sa. Mňa to tiež tak motivovalo, že keď vidím a učím v tej škole, že naozaj, že tie žiaci koľko razy si žiadne poznámky nepíšu, áno, a tam si vlastne seniori robili poznámky, keď som vysvetľovala, keď som niečo rozprávala, tak ma to tak potešilo. Potom rešpekt, to bolo hlavne to, tá vzájomná úcta medzi sebou, áno, naozaj, že učili sa jeden od druhého, hlavne teda seniori od tých mladších, keďže oni im vysvetľovali tí študenti, že ako používať tie technológie, no a na záver spolupráca, keď sa vytvorí príjemné prostredie a stretnú sa príjemní ľudia, tak aj tá spolupráca je super, si myslím, a vzájomne sa doplňali, spolupracovali. A teda nielen tie technológie ich spájali, ale aj taká nálada. Vzťahy. Alebo také tie vzťahy. Presne tak. Pán riaditeľ. A ja by som to možno rozšíril o ďalšie 3 slovíčka v duchu tej medzigeneračnej digitálnej univerzity, že teda inšpirujme, inovujme a o všetkom informujme i naďalej. Držím palce. Ďakujeme, vrátili ste sa vlastne k tomu, čo definuje aj naše podcasty s názvom Buď Digi s umom. Informuj, inšpiruj, inovuj svoj život, vzdelanie, prácu. Priatelia, ak ste aj dnes počúvali a povedali si, to je super, ale ja už na to nemám vek, tak vám tým lektorov a tými účastníkov i dnes, i počas celého nášho projektu posielajú odkaz. Vek nie je prekážka, je to bonus, výhoda. Prináša skúsenosti, ktoré technológia potrebuje a vďaka tomu môžete byť i vy priekopníkmi vo svete AI, ktorý sa ešte len učí chápať samého seba. Vy mladí môžete byť pre staršiu generáciu inšpiráciou i pomocou. Môžete ju naučiť zažiť spoločné digidobrodružstvo alebo si môžete spoločne založiť vlastný digitálny projekt o tom, čo vás spája. Prečo spolu? Pretože technológie bez ľudskosti sú len súbory a kódy. Pán Michal Kohány, pani Janka Trabalíková, pani Michaela Podhorová, pán Peter Hruška. Tým digitálni diplomati, mediátori medzi svetmi. Tešíme sa, že ste boli dnes s nami, s Digi a s umom. Bolo nám cťou. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujem za pozvanie. Dámy a páni, dievčatá, chalani, priatelia, prajeme vám pri vašich krokoch v online priestore učenie múdre, pokojné, bezpečné, živé, hoc aj pri športe či v tichu záhrady. Nech má vždy pôvab a vôňu človečiny, pretože svet sietí by nás mal k sebe približovať, nie vzdiaľovať.
O pár dní sa naša séria podcastov Buď Digi s umom uzavrie posledným, záverečným. Nalaďte si nás a rozlúčte sa spolu s nami s našou, ale už i vašou Digi medzigeneračnou univerzitou. Lúčia sa s vami Ľubica, Pali, Lucia, Vlado a dnes digitálni diplomati. Séria podcastov Buď Digi s umom vznikla vďaka podpore fondu SK NIC a nadácii Pontis. Ďakujeme.